Takže čau, ja som Extreme Games a vítajte pri ďalšom videu. Dneska to bude video na mobile. Kto by z vás chcel vedieť, ako sa natáča na mobile, keď chcete natočiť a prísť na YouTube, určite mi napíšte do komentárov. A prečo som tak dlho nenatáčal? Nenatáčal som kvôli tomu, lebo sa mi pokazil PC a nenatáčal som Minecraft ani nič. Mal som chvíľku voľno. No a tak po dlhej dobe som sa vrátil a rozhodol som sa zase niečo natočiť na kanál Extreme Games. Mimochodom, chcel by som vám strašne poďakovať, že ste presiahli 100 zhliadnutí na prvej epizóde Ludvíka. No, nie je to až tak veľa zase, ale je to dosť 100 pozretí. Takže určite sa vám páčila táto séria, určite natočím ďalšiu epizódu Ludvíka. Neviem už koľko ich tam je, možno 4-5. No teraz sa to rozhodol natočiť na mobile, bude to proste POW, obyčajný, určite každý to druh poznáte. Proste ho dávajte mu jesť a starajte sa o ňo. To bolo trošku nevidla. A tak. Čiže dneska si zahrávať na mobile a ešte raz, kto by si chcel náhodou, kto by chcel vlastne náhodou vidieť, ako sa na mobile natáča, tomu dám ešte pošlem. Takže kto by chcel vedieť, ako sa natáča na mobile, napíšte do komentárov. Ak by náhodou niekto chcel vedieť, tak mi napíšte. Inak Skype, pridám si každého, kto mi pošle. Skype máte v popisku a Instagram tam ešte nebudem dávať, lebo nie sú tam žiadne fotky. Takže tak. A my si ideme zahrať nejakú hru a môže to byť hra, čo ja viem, dáme si Sleep Jump. Čiže je to na skateboarde. Dáme si troška tišie, lebo je to taká detská hudba. Takže dáme to tak. Ja k tomu dám nejakú lepšiu hudbu. Čo to? Takže ide to o to, aby keď dlhšie podržíte, tak skačete, a keď dáte ešte raz, tak pôjdete vyššie, tak. Takže už asi vidíte princíp tejto hry. A určite každý poznáte. Sťahuje sa cez obchod Play. Čiže aj keby si nevedeli, ako sa sťahuje, pozrite si, ako sa zaregistrovať na obchod Play, ako stiahnuť POW. Keby to niekto nevedel, samozrejme, že ja to viem, lebo ja som to stiahoval. A rekord to už je... Wow! To je rekord. Aj. Ja som to dal, wow. Dobre, iba sa treba sústrediť. OK, takže spadli sme. A dali sme rekord 379, Môj rekord bol síce 444, ale POW som vymazal, lebo ma nebavilo. Teraz som mu začal hrať. Iba tak pre istotu, aby som to mohol natočiť, alebo tak. Takže ako ďalšiu hru si môžeme zahrať. Dáme si ešte poslednú hru a potom to ukončíme. Takže zahráme si napríklad toto. Tak ináč niektoré hudby, ktoré dávam do pozadia, dávam do popisku videa, čiže môžete si ich v pohode stiahnuť. Mám tam celkom dobre nasťahované hudby a potom ich editujem cez video editor a tak ďalej. Minecraft budem editovať cez Sony Vegas a ho budem natáčať, ale zatiaľ ho ešte som ho nenatočil, ale ináč ho editujem vo Sony Vegas, keby som ho natáčal. Už viem, že som natočil teraz jednu epizódu, ktorá strašne sekala. Pretože to bol ešte ten starý počítač, ktorý strašne sekal, a teraz už mám nový. No a určite niekedy niečo natočím, keď sa mi bude chcieť. A tak. Teraz toto video editnem a potom možno natočím ešte niekedy nejaký Minecraft alebo čo. A keby ste náhodou chceli vedieť, moja najľúbenejšia minihra je Bed Wars, Skywars a potom ešte... No, proste Bed Wars je moja najľúbenejšia minihra a potom ešte Gold Rush, presne, Gold Rush. Annihilation je tiež takom dobré, ale Gold Rush mám rád. A ináč mám svoj server s kamošom, no proste mám svoj server, ktorý platím, vyrobil som si ho cez Hikoriu. No a IPčku, keby tak si náhodou chceli niekedy na neho prísť, možno ju dám do popisku videa, ale
cieľ mi to na čo bude, keď nemám ešte žiadnych skoro odberateľov. Iba aspoň ma niekto pozerá. Ináč najmä ma prekvapili to tí, čo pozretí, koľko bolo minulého Ludvíka prvej epizódy. To pozretí, takže to ma ináč prekvapilo veľmi. Okay. Takže tak, a už som rád. Ešte som bol rád, že ste dali 100 zhľadnutí. No a toto bude z tohto videa všetko. Lúči sa s vami Extreme Games, nezabudnite dať odber po prípade, keď u mňa nemáte. A lajkujte a komentujte moje videá, ak sa vám bude chcieť. Takže ja sa s vami lúčim. A ak by ste chceli náhodou nejaký tutoriál, ako sa natáčať cez mobil v pohode, ja ho natočím. Stačí mi napísať do komentárov alebo na Skype, samozrejme dám ho do popisku videa. A ja sa s vami učím a čus.